Terminál číslo 1 na letisku v Rohoznej pri Brezne je jednoznačným dôkazom toho, že ľudia sa potrebujú emočne, ale hlavne farebne prejavovať. Čím častejšie sem chodíme, tým viac grafitov tu pribúda. A všetkým držím palce, pretože sú čoraz krajšie, takže čmárajte ďalej. No a kilometre pribúdajú aj na dlhodobo testovanej C3, ktorá je tiež svojím spôsobom autom, ktoré sa prejavuje tvarmi a farbou. Hoci touto farbou by som sa ja svetu nejako neprejavoval. K bledomodrej farbe karosérie som sa už viac menej jednoznačne vyjadril. Na druhej strane dlhodobým pozorovaním sme prišli na to, že čo sa týka viditeľnosti špiny, je táto bledomodrá lepšia ako napríklad čierna alebo nejaká extrémne tmavo modrá. Pretože toto auto sme dlho neumývali. Áno, z tejto strany vidieť mušky, ale keď prejdeme tadiaľto, to auto sa ešte nezdá také špinavé, ako v skutočnosti je. To znamená, že bledomodrá je pestrá, púta pozornosť a dáva vyniknúť krivkám tohto auta. Na druhej strane je taká, no keď ja mám takú čiapku, vy si to o mne myslíte. Čo sa týka celkovo prístupu do vozidla, dostanete v exkluzívke takýto jednoduchý kľúč s diaľkovým ovládaním, tradičná finta. Čiže súčasťou vybavenia exkluzívy je aj automatické sklápanie spätných zrkadiel. Chromované kľúčky sú v podstate súčasťou dizajnu, my sme si na ne zvykli a čo je pozitívne, nevidieť zatiaľ po niekoľkých mesiacoch používania na nich žiadne škrabance. K otvoreniu prednej kapoty sa dostanete aj hmatom a netreba na to nejakú špeciálne veľkú silu. Ale už treba trochu talentu a pátračských schopností, aby ste prišli na to, kde sa otvára predná kapota, alebo kde sa odisťuje. Na druhej strane, keď raz na to prídete, tak je to veľmi jednoduché a už to nie je ako v Peugeot 807, kde bol lankový mechanizmus a ten v zime zamrzol. Pri pohľade na motor musí byť bežnému užívateľovi isté, že sa tu nemá čo zbytočne šprtať, akurát môže skontrolovať, koľko je v aute chladiacej zmesi, je síce na minime, ale ju dobre vidieť. Taktiež môžete kontrolovať olej, čo sa na tejto mierke dá v podstate veľmi prehľadne a nezašpinite si v podstate pritom ruky. Pre mňa asi také najdôležitejšie a najbezpečnejšie je dolievanie zmesi do ostrekovača. Hrdlo je síce ďalej z tejto prednej časti, ale dá sa to obísť takýmto jednoduchým spôsobom. Čo sa mi však na C3 výsostne nepáči je to, že akokoľvek sem s tou fľašou idem a akokoľvek sa snažím, ja som vždy nešikovný a často môžem niečo na boku pooblievať. Ak pooblievam, tak sú to podľa mňa dosť dôležité súčasti auta. Na druhej strane hrdlo je pomerne široké a ešte jedna taká pripomienka, pomaly začne mrznúť, tak nezabudnite už na nemrznúcu zmes do ostrekovačov. Verzia Exclusive neponúka xenonové svetlomety, avšak má to jednu výhodu, ak budete so sebou nosiť sadu náhradných žiaroviek, hoci už povinné výbave nie sú, ale je to dobré, pretože si ich môžete vymeniť na ceste, jednak diaľkové svetlá, aj stretávacie svetlá. Je tam taká spona, s ktorou sa treba chvíľočku pohrať, ale všetko zvládnete holými rukami, možno sa trošku oškriete, ale bez nejakého ďalšieho prídavného náradia. Čo sa Citroenu týka, C3 teda, a všetkých jeho detailov, ako sú tesniace gumy, ochrana spodku motora a všetky tie detaily, ktoré sa týkajú zovňajšku karosérie, tak musíme vysloviť naozaj uznanie, pochvalu a myslíme si, že toto auto kvalitatívne podrástlo. Štartovať ho budeme na budúce, budeme sa venovať odkladacím priestorom a ďalším detailom. Budem samozrejme rád, ak nám aj do diskusie pripíšete, čo by ste chceli o C3 vedieť a čo je pre vás a z vášho pohľadu dôležité. My dnes akurát dáme kľúče do spínačky a pozrieme sa ešte na prácu trysiek ostrekovačov čelného skla.